obede. Dovolte, aby sa vás privítal na tlačovej konferencii, ktorá je zorganizovaná pri príležitosti uvedenia najnovšieho modelu značky. Naposledy sme sa spolu stretli na uvedení Aircrossu na Prede, ktorú uvedení ktorý z vás. Dnes sme trošku v hodnejšom obsadení, čo sme veľmi radi. Prichádza na slovenský trh auto, ktoré, dovolím si povedať na základe niektorých výstupov v médiách, v slovenských médiách, že je to auto určené zrovna pre našu slovenskú klientelu, pre naše slovenské cesty a súčasne pre naše slovenské možnosti. Na úvod to dozám slovo vášmu generálnemu riaditeľovi, pánovi Benierovi. I na radové pokrení tých našeho tradičných věcí. Bonjour à tous, bienvenue. Je sais qu'on est en train de vous soumettre avec nos collègues de chez Peugeot à un exercice qui consiste à passer très rapidement de Peugeot à Citroën dans une période assez courte. Takže dobrý deň všetkým, vítajte. Som si vedomý toho a viem teda, že sme vám s našou partnerskou značkou Peugeotom nepripravujeme vám ľahkú úlohu plynule prejsť z tlačovej konferencie Peugeot na našu tlačovú konferenciu. Je vous rassure, c'est quelque chose qui m'est arrivé entre le 31 décembre de l'année dernière et le 1er janvier de cette année, et on passe très bien de Peugeot à Citroën. A môžeme zúistiť, že som musel urobiť takýto istý vlastne presun návky vlastne na prvom minulého roka. Takže viem, ako sa cítite. Vous avez entendu ce matin que l'autre marque du groupe PSA Peugeot Citroën a une tradition dans la fabrication et la vente de véhicules tricolores. Dnes ráno ste naše sestierské značky skupiny PSA Peugeot Citroën počuli o tom, že značka Peugeot má dlhú tradíciu v výrobe sedanov. Que le premier tricolor Peugeot, qui était la Peugeot 403, est apparu en 1955. Pretože prvý Peugeot, tuto sedan, bol Peugeot 403, ktorý prišiel na trh v roku 1957. Citroën a une tradition de véhicules familiaux et populaires. Citroën má zase na druhej strane tradíciu vozidielov, ktoré sú rodinné a ktoré sú také dostupné. On peut dire que depuis la Type A en 1919, Citroën produit des voitures pour les familles et des voitures qui ont vocation à être accessibles. A môžeme povedať, že už od vozidla Citroën A v roku 1919 má vlastne Citroën tradíciu v tom, že vyrába autá, ktoré sú primárne určené rodinám a ktoré sú takisto dostupné rodinám. Alors, on vous a pas, sur l'illustration, on a repris une AMI 6 des années 60, une C4 et une Rosalie des années 30. Pre ilustráciu na tomto slajde vidíte niekoľko protagonistov takýchto vozidiel. Je to AMI 6, starý Citroën C4 a Citroën Rosalie z 30 rokov. Ça fait longtemps qu'on est chez nous, nous aussi. Sur le segment d'utilisateur auquel s'adresse CELIZ. A teda môžeme povedať, že aj značka Citroën už umrejí dlhú dobu v segmente, na ktorý sa odkazuje, alebo v ktorom prichádza teraz nový model Citroën CELIZ. Par ailleurs, à la frontière des segments B et C, la marque Citroën est déjà aujourd'hui très présente avec la Citroën C3 et le Citroën C3 Picasso. Tiež môžeme povedať, že CELIZ prichádza na rozmedzie segmentov B a C, kde už v súčasnosti značka je veľmi výrazne prítomná, znamená v segmente B s modelmi Citroën C3 a Citroën C3 Picasso. Sur le segment C, évidemment, Citroën Berlingo
Citroën C4, Citroën C4 Picasso et Citroën C4 Air Cross. A zase na druhej strane tej skupiny segmentu C je to model Berlingo, C4, C4 Picasso a Air Cross. C'est entre ces deux univers, en complément de nos offres actuelles sur ces deux univers, que vient s'intercaler la Citroën C-Lite. No a na rozpadze týchto dvoch segmentov vstupuje novinka ako doplnok našej modelovej ponuky, novinka Citroën C-Lite. Et je vais maintenant passer la parole à Christina Laparova, responsable produit au sein de l'équipe de Citroën Soleil, pour vous présenter les détails et les caractéristiques de la C-Lite. A teraz odovzdám slovo našej produktovej manažérke Kristine Rampachovej, ktorá vám bližšie priblíži všetky informácie o modeli CLC. Merci. Dobrý deň. Ako povedala som Čiu, inak vám teraz porozprávať o konceptnom produkte. Začala by som na akú klientov sa chceme s týmto modelom zamerať. Jedná sa o najmä ruskú klientelu a rodiny strednej triedy. Ako už napovedá prvý obrázok, sú to klienti, ktorí majú obmedzený rozpočet a z tohto dôvodu sú pri výbere vozidla racionálni. Zároveň však chcú za tú cenu, ktorú sú ochotní za vozidlo dať, aj atraktívne a moderné vozidlo. Keďže cena je pre nich hlavnou otázkou, nás budú zaujímať ďalšie, a to je štýl, auto, ktoré je robustné a majú v tom pocit bezpečia. Takisto sú klienti, ktorí chcú byť ubezpečení o tom, že ich auto je koncepčne dobré a hlavne trvácne. Takisto sú to klienti, ktorí prostredníctvom kúpy moderného vozidla vnímajú svoju spoločenskú hodnotu, takže sa radi ukážu a pochvália novým vozidlom. Hľadajú tiež vozidlo, ktoré má štedré priestory, ktoré im poskytne pri cestovaní s rodinou pohodlie a komfort. Týka sa to najmä batožinového priestoru. Ďalej je dôležitý fakt, že pre týchto klientov je kúpa vozidla veľkou investíciou, ktorú neopakujú často, a preto si potrebujú byť istí svojim výberom a mať istotu, že svoje peniaze dobre investovali. Prejdem teraz na produktovej stránke tohto modelu. Takže čo nám Citroën C-Lite ponúka? Je to model, ktorý už na prvý pohľad je reprezentatívny a elegantný. Ako ste si mohli všimnúť, prípadne tí, ktorí ste ho už testovali, tak ste si to určite všimli. Je to vozidlo, ktoré má harmonický štýl, má vyváženú siluetu, najmä jeho bočné linie sú veľmi jednoduché a čisté. Takisto hneď na pohľad je zrejma vizuálna príslušnosť značky Citroën, a to prostredníctvom dominantného loga, ktoré je vsadené do prednej masky. Takže toto by som zaujímal exteriéru a prešiel by som na interiérové kvality. Takže je to najmä výmočný priestor, ktorý tento model ponúka. Týka sa to najmä priestoru na zadných sedadlách, ktorý teda je veľmi atraktívny v porovnaní s konkurenčnými vozidlami tejto triedy. A nemenej dôležitým faktom je objem batožinového priestoru, ktorý takisto je veľmi zaujímavý. Prešla by som teraz na nejaké konkrétne fakty. Mám tu tabuľku s dvoma konkurentami, kde máte tieto údaje presne uvedené. Takže Citroën C-Lite. Objem batožinového priestoru je 506 litrov. A takisto disponuje najväčším rázvom vo svojej triede, čo vlastne, posledkom čoho je ten štedý priestor na zadných sedadlách. Ďalej som chcela povedať niečo k koncepcii tohto vozidla.
Keďže citrón celize bol koncipovaný nie pre klasické európske trhy, tak bol skonštruovaný mimoriadne odolne, nakoľko na trhy, na ktoré bol určený, sú niekde až extrémne klimatické podmienky, či už je to veľká zima alebo veľké teplo. Ďalej je to tiež horšia kvalita komunikácií a v neposlednom rade je to odolnosť, celková odolnosť automobilu, ktorá to drží svojej rýchlosti a masívnosti. Keď toto premietím do detailov, čo by to auto odolné, tak je to najmä v tom, že spoje kompletného karosérie sú skrutkované. Ďalej je to použitie plastov interiéru, ktoré sú odolné voči poškrabaniu, voči prašnému prostrediu a podobne. A ďalej je to prispôsobenie tohto vozidla na nízkych teplot, čiže klient má možnosť si do vozidla dovýbaviť do objedna napríklad vyhrievanie sedadiel, vyhrievanie spodnej časti čelného skla a takisto pridaný elektrický ohrievač. A ešte by som chcela podotknúť, že nižšia cena tohto vozidla samozrejme nešla na úkor kvality komponentov, ktoré boli pri výrobe to použité. Nejedná sa o žiadne kompromisy v tejto oblasti. Takže v tomto modeli je prevýtite celé know-how spoločnosti PSA. Je to model, ktorý je spoločný, alebo sa povedať báze spoločného projektu značky, ale Citroën celý zrovna skutočný dizajn hodný značky Citroën, tá príslušnosť je naozaj na prvý pohľad zjavná. Čiže by som chcela poznamenať, že je to auto vyrobené kvalitne, nakoľko sa tiež nepresúvala výroba na nejaké lacnejšie trhy, vyrába sa v Španielsku, v Obigu. No, prejdem k modelovej ponuke, na ktorú ste všetci už čakali. Takže na Slovensku bude štandardne ponúkané tri úrovne výbavy, to Attraction, Seduction, Exclusive a tiež tri motorizácie, z toho dve benzínové, je to 1,2 72 koní, ktorý je nový motor v našej ponuke. Ďalej to bude 1,6 V3 115 koní a jeden dieselový motor Hadley, tiež v našej správe 92 koní. Na prvej úrovni výbavy budú ponúknuté dve nižšie motorizácie, a to V3 72 a Hadley 92 koní. Na druhej úrovni výbavy to budú všetky tri motorizácie a na tretej úrovni výbavy to bude V3 115 a Hadley 92 koní. Čo sa týka výbavy jednotlivých úrovní, už na prvej úrovni výbavy Attraction budú v ponuke ABS a SP, 4 airbagy, ďalej to bude centrálne uzamykanie, výškové nastaviteľné sedadlo vodiča, elektricky ovládané predné okná. Na druhej úrovni výbavy k tomuto príbudne vdelené sedadlo zadné, rádio, manuálna klimatizácia, elektricky ovládané spätné zrkadlá. A na tretí úrovni výbavy to bude klimatizácia s digitálnym zobrazovaním, tempomat, zadné okna elektricky ovládané a takisto 15-palcový desk s ľahkými zjatí. Ako som spomínala, cena pre tento model je pre slovenské rodiny veľmi atraktívna, takže som vám sem dala výsek z cenníka, kde môžete vidieť, že už na prvej úrovni začíname na cene 8490 eur, pričom za kompletne vybavené vozidlo, ktoré už obsahuje klimatizáciu a aj rádio, zaplatí 9900 eur. Z DPH. Je to vlastne naozaj atraktívny pomer ceny ponúkanej výbave vozidla. Takže len aby som to zhrnula, Citroën Celize je nový model, ktorý je moderný. Je to kvalitné vozidlo, ktoré bude spoľahlivé, trvácne, klienti sa v ňom budú cítiť bezpečne a dúfame, že
obudovanie kolegov. Takže to by som takto zhrnula a dala by som teraz slovo priestorom na ďalšie otázky, na ktoré vám určite s radosťou odpovie náš generálny riaditeľ alebo obchodný riaditeľ marketingový riaditeľ. Takže žiadne otázky? Ak nie, tak by som vám ešte chcel ukázať spot, reklamný spot, ktorý bude na Slovensku. Je pense que Christina, dans Face à l'émotion, a omis de préciser que le véhicule bénéficie d'une garantie de une garantie constructeur de 4 ans. Ešte zvýrazním to, čo ste mali možnosť vidieť aj v spote, a je to to, že vozidlo pri uvedení bude mať záruku 4 roky alebo 60 tisíc kilometrov. Si vous voulez, on va pouvoir s'arranger tout de suite. Keď máte záujem, môžem sa dohodnúť hneď. Ale nie, oficiálny predaj začína vlastne dnešnou tlačovou konferenciou. Od zajtra je reklamná kampaň a ukážu disponibilné v celej predajnej sieti Citroën. Takže zákazníci už vlastne od dnes majú možnosť si vozidlo zakúpiť. Comme le prix, c'est comme tout, quand ça marche au niveau de nos attentes, il n'y a pas de raison de changer. Par contre, si ça ne marche pas ou si ça marche trop bien, on se réserve le droit de réfléchir et de réagir au marché. Je to ako vlastne so všetkými ponukami. To znamená, že tak ako sa vyvíja cena, vyvíja sa záruka, vyvíja sa v závislosti od našich predpokladov predajných, od toho, či budú splnené alebo nebudú, od toho, či sa bude to auto dobre predávať alebo nie. Keď budú tie naše očakávania splnené, nie je dôvod, prečo by sa tak záruka mala, alebo teda tieto podmienky, tak ako sú nastavené, prečo by sa mali nie. Áno, aj bez nášho Citroën sa plánujeme zrealizovať na prvú. Áno, tak ako pre značku prvú. Viac menej okolo 1000 vozidel, ale skôr akonským predajom okolo 600 vozidel na slovenskom trhu. Zrejme, keď bude viac, nebudeme proti. Budete komunikovať aj 4 prvodovky, alebo iba 5 prvodovky? Zatiaľ je auto koncepčne pripravené pre stupňové prvodovky. Zatiaľ sú napadované iba 5 stupňové prvodovky. Tým, že by to auto bolo koncepčne vytvorené pre, ako sa povedať, trhy, ako bolo povedané na tlačovej konferencii, takže cestovské značky mimo Európy, ktoré vyžadujú, teda majú zložité podmienky, ktoré sú cenovo senzibilné. Znova to bolo urobené výber a tá variabilita, ktorá bola čo najmenej, teda čo najviac okresaná, aby bolo schopné Ste spomínali 60 tisíc kilometrov, záruka 4 roky? Áno, 4 roky i 60 tisíc kilometrov.
Ešte nejaké otázky? Vonku máme pripravené 3 vozidlá, ktoré ide za hniezdu. Je tam aj benzín, to je to 6 kratiečko, to je úplne na auto, pokiaľ by sme mali záujem skúsiť si toto vozidlo na rôznych špozetkách, ale už je k dispozícii. A ešte sa pozabilo trošku, máme vonku postavené aj CT Picasso, freestyle. Je to auto, ktoré sa vyrába, asi viete, jedine na Slovensku, jedine v stranskom závode. Čiže pokiaľ bol záujem, aj toto auto máme k dispozícii. Mnohí z vás už boli možnosť vyskúšať si celý Lize aj na prezentácii v zahraničí. Dokonca v predtermínu sme dali len krátke testy, redakčné. Ale potom máte záujem, tie auta sú pre vás pripravené a takisto potom ďalšie požiadavky na testovacie termíny. Buď cez mňa, alebo cez kolegyňu Sašu Mahu. Takže ďakujeme za účasť, pokiaľ máte čas, máme stráviť ešte nejaký ďalší voľný čas, sme vám v dispozícii a ďalšie otázky, ktoré sme položili na ďalšej konferencii. Ďakujem pekne.